Práve teraz ste ho mali vidieť koľko výkonu dá napredu a na zadnú nápravu a práve pri takomto zaváhaní, keď prešmyknú zadné kolesá, sa snaží doladiť to predkom a stráca tam minimálne pol sekundy. Je to riešiteľné, všetko už došlo, ešte kúsok elektroniky, ktorý z Ameriky nedorazil a keď sa to nahodí a naladí, tak to bude veľká. No uvidíme, čo nám urobí opäť táto Audinka, ktorá už má stále lepšie a lepšie štarty. Takže Janko si má štartové číslo 156 a jeho Audi spadá do triedy Profi 3. No a toto je najnižšie autíčko našej akcie. Mám tu kúrenie, nezabudol som ho, doniesol som ho, len si ho treba už aj vyzdvihnúť. To je len tak medzi nami súkromné, ale každopádne brutálny golfík, Roman Kmeď, auto zaradené do triedy Profi 2. Neviem síce dnešné nastavenie presne, ale uvidíte sami, čo dokáže golfík druhej generácie. Takže Ákoš Mesaroš 13,71 a neskutočných 126. Diesel Gang, Škodovky ti nakladajú 3 sekundy, polepší sa. No, toto je jeden z tých špinavo nasratých nákupných košíkov. Šivalec, ktorý to bude mať veľmi ťažké, pretože brutálne prevýkonovaný prievický golfík. Ale dve turbá sú aj v tejto staručkej Audinke. Minimálne prvých 30 metrov by mali byť, alebo patriť Audinke. Uvidíme, ako sa podarí štart. No, brutálne. 11.23, 157 cieli a Mercedes takisto 157 cieli, ale dosiahol to za čas 10.53. Podotýkam, že dnešná trať je o dĺžke 304,8 metrov, čo je 1100. No a toto je súboj medzi 5. generáciou Civicu. Slečna Holakovská ide v ocinových kolejách a vedľa teda Janko Závodný s jeho R8 Veďom. Golfík s ním ozaj nemá mať problémy, čo sa týka tej 3-2-3 jedky. Medzi tým už celý čas bol 12.03, 145 a Janko Závodný mal čas 9.46 a v cieli bol čas na ľavej trati. Roman Luptovský, štartové číslo 155, jeho golfík zaradený do triedy S3 a Profi 2, Karel Savel a jeho monopost. Toto bude takisto zaujímavý rozstrel. Časy sa stále zlepšujú a zlepšujú. A toto je už 700 koňový Diabel Ivka Síka.
Takže Ivocík nosí štartové číslo 160 a 10:50 bol jeho čas. Takže víčko na golfíku už zasadené a my pokračujeme s ďalšou jazdou. Dobre znejúca Audinka, počkáme sa. Poprosil by som ďalšiu dvojicu, čo sa týka MP-čky, Stánko Poživenia je tu. Takže momentálne to bude rozstrel Peter Zejbacher, štartové číslo 5 a Ladislav Litajský, štartové číslo 21. Toto je už vyrovnaný súboj v kategórii a ďalšia dvojica bude mať rekordná stále poživenie zo 42 a na ľavej dajte to bude štartové číslo 1. Pripravili stredy M1 Petr Novák, štartové číslo 13 a s 23 Martin Švenc. Ďalšia dvojica bude Katka Dostálová, štartové číslo 16 a s 27 Horváth Jozef. Normálna aroma, aká má byť. Takže s 13. Petr Novák, ktorý je pohotovosti, s 23. Martin Švenc pripravený. Za nimi dvojica Katka Dostálová, štartové číslo 16 a Horváth Jozef 27. 27 je druhý úmerne. Lubošník 18, ten je tam, vidím ťa, super. A s dvojkou Denis Drábik, to je Ducatka, výborne.
je 17. Karolko Levix. Poprosíme ťa sem na štart, dáme vám opakovanú jazdu. Takto sa tu dohodlo. Ešte raz poprosím, že opakovanú jazdu. Rakúska Peter Zemacher, štartové číslo 5. Špeciál s predloženou líniou Petra Zemachera a takže ďalšia dvojica bude takže Ladislav Lutovský už na štarte a očakávame na štart s 26. Adam Ňári. Takže toto je momentálne už finál. Poprosím na štart s 3 Radovan Máčaj a s 15 Jaroslav Štaček. Takisto sa rozhodne o prvenstvo v tejto triede SM3.
ideme rozhodnúť aj v triede SM4, takže prvý som poprosil Milan Mucka a zo 14 Peťo Karác. ...8,93 a 199 celí, priatelia. 800 konové voľne. Veľmi pekný čas. Neviem, či je tých sebíkovný stretovský. Čiže chlapci, ušlo vám za lyžičku. To je Tibibáči, 65-ročný dedo. Takže MBčka, ktorý sedel možno ešte po svojom ocinovi, ale každopádne srdce je tam S2000, priatelia. Takže MBS a Tibibáči. V základe to má okolo 720 ťažké americké železo, 5-litrové Mustang. Sice sedí troška na druhej strane, ale také vyfasoval z Anglicka. Každopádne sme radi, že za tých málo peňazí sa to na Slovensku dá prihlásiť. Tak. Vpredu veľmi dobrý polotovar, smúry kolieska, 7-palcové 13-ky. A vedľa samozrejme tretia jazda. Dneska na strednej Európy 71 cm. Základ tejto mašinky je Škoda 100 a majiteľ, ktorý ju aj postavil, dá sa povedať, priam leží. Takže počkáme si výsledný čas tejto Škodovečky. Takže Erik Saláta, ktorý ozaj bojuje so svojím trielkom Lupom, kde je osadená 1.9 TDIčko preplňované nitrom, veľmi slušne chodí tento malý nákladný košík. Nechcel som, aby sa ti niečo stalo, ale OK. Keď tam máš pinderku, tak tam máš pinderku. Vynikajúco, uvidíme, či si polepšil chalanistu. Takže zatiaľ stále len predokolka cez 400 konských síl, GTIčku červenej farby. Čo uvidíte? Ja neviem, či Rakúšák nekúpi nový. Nadýchnite sa, lebo ďalších 5 minút to nebude možné, priatelia. Takže Mário Polák vyťahol svoju ďalšiu zbraň. Keď som sa zadíval na to strechu, som si chvíľočku myslel, že nejaké Subaru prišlo nasávať, ale nie je tomu tak. Takže
MZ Racing. A táto korza zaradená do triedy Profi 2. Peťo Papsamo Racingu, takzvaný Luigi, mal podobne urobenú 127, kde bol osadený turbomotor nad zadnou nápravou a takisto bola poháňaná zadná náprava. Auto si určite pamätáte z minulosti svojimi vedomosťami a technikou. Aj toto punto, ktoré je momentálne na trati pravej. Vedľa máme Pepečku, Viktor Bruník a táto Audinka je zaradená do triedy Profi 3 a William Takže spomenuli sme Luigiho, on je dokonca tu medzi nami, len je na boso troška. Ale v typických abarťanských farbách, jak sa patrí. Aj na slipoch máme Fiat. Nie, ani ja by som nepovedal. No, nechcem nič povedať, ale podľa mňa ten s tou červenou Hondou zahodí za chvíľu kľúče. Ak neprestavil elektroniku, dúfam, že áno, lebo také auto nemôže ostať v hanbe. Uvidíme, preváha výkonu je určite v tom novšom modeli, ktorý bol vyhlásený za najlepšie auto vo svojej triede, sériovo vyrábaný závoďak, by som ho možno aj nazval. No a potom sú tu maniaci, čo si to naháču do 700-kilovej kaste, však deli. Tak je fešák, tak to má byť. To je tu pekne chodil simulátor. Na spotrebu, tak. Aj to je možné. Takže my pokračujeme ďalej. Momentálne teda Tomáš Valiga, ktorý buzeruje Škodovky v triede S0 s takouto malou krabičkou. Je tam trojvalček dieseláč. Objemovo niekde okolo 1,4 by sa to malo hýbať. No a tí, čo ste ešte nevideli štart tejto krásnej Audinky z čias 90., tak máte možnosť práve teraz. Je to ozaj pastva aj pre oči a hlavne aj pre uši. Áno, počuť tam vedľa aj nejaký ten radový Nemec, alebo radový šesťvalček. No a vedľa neskutočný motor. Napadla jedna hláška, čo povedal volakedy Walter Rowe, že auto je vtedy dosť silné, keď sa do ňoho ráno bojíte nastúpiť. Škoda, že som také ešte nemal. No dobre, ideme na 50 odtieňov šedej. Momentálne Audi versus Mercedes. Takže Vladimír Uhláš, štartové číslo 105, jeho Audinka. Odturbená zadokolka, C-čková korza s brutálne dobrou váhou a ešte lepším pilotom. Kalanisko, značka Opel. Akorát si zvolil tie najťažšie repliky elektronov, aké poznám, Nova Racing. Mário, nechcem byť zlý, ale to je 60. Touto RS8 ťahá na vozíku svoju R8.
Takže my pokračujeme ďalej. Japonský rozstrel Civic 5. generácie. Ak je tam tá elektronika, ktorá tam má byť a je to tak nastavené, ako má byť, tak by to mohlo mať niečo málo cez 600 koní. Vedľa R-kový Golf, ktorý neradil úplne ideálne. Áno, Renault si to mávajú aj bežnej premávke pre istotu. A už sme zase pri tom, že Aty sa chytil francúzskych aut. Takže formulka má takú skladbu. No, toto by mohlo byť zaujímavé. Nechcem buzerovať, ale opýtať by som sa ujel v motorom aute, že či už videl lupové zadné svetlá. Ale radšej to nespravím, lebo vyzeral, že má celkom slušné plecia. Takže Erik Saláta, štartuje číslo 68 a jeho lupo zaradené na triedy S6 je na trati ľavej. Erik, prosím ťa, nesklam ma. To len chladili intercooler, i keď tam, v tých miestach, kde to štiec nemalo. Tak ľudia v modrom aute. Takže priatelia, pokračujeme ďalej s takýmto krásnym monopostom. Labska s motocyklovým motorom, ktorá jazdila vedľa slalomovej preteky. Audi Quattro a Supra, ktorá síce nie je oturbená, ale tie tvary tam určite sú. Podľa mňa dosť veľa srdiečok momentálne poskočí, keď uvidia toto autíčko. Mne sa vybaví len tá 458 stupňová prevodovka vo filme. Iba on a americký Kenworth kamión má toľko rýchlosti. Momentálne si tej Audinke ubral asi 10 motohodín zo životnosti. A Tomáš chce mať špinavé tričko.
bojovať za popredné kolesá. No, uvidíme, aké časy sa vyrazia teraz. Každopádne dragové sliky sú zohriaté. Vedľa samozrejme Tomáš Valiga a trieda S2. Najrychlejších borcov na dnešného dňa. Peter Senator No, takže máme tu ďalšie GTR, toto tu ešte nebolo. Vyzerá to dosť na leštenku, uvidíme, aké časy to bude robiť. Ja ti tak nechciac ešte do toho vstúpim, pretože Prokop Drag Race je tu tretíkrát na štarte v rámci dnešného dňa s jeho C-škovým kadetom. Uvidíme už teraz ozaj, že ostrý štart, alebo ešte len ladíte, nastavujte.
voda troška, ale nevadí, my si to počkáme, tešíme sa. Každopádne špeciál, ktorý ste mohli vidieť prvýkrát vonku asi na nitrianskej show v rámci 100 000 postavené autičko. Dnes sa teda ladí a veríme, že ho čoskoro uvidíme v úplne plnej paráde. Budete mi rozumět, když mluvil česky? To znamená, pokud mi rozumíte, zaskejte, udělejte bordel. Ano, to slyší tribuny super. A teď jdete bordel pro Marka Krause, a.k.a. MK Santa. Máro, pojď. Ale Marek vás musí slyšet, než pojede na trať. Sice bude jenom jako první zahřívat pneumatiky, ale určitě ho zkuste pouzudit. Musí být hlasitější než jeho motorka. To je pořád malo, ještě víc, dole tleská, přidá se. Můžete křičet, můžete všechno. To je trošku lepší. Maro, tak co, můžeme začít? Publikum, můžeme začít? Tak Maro, ukaž se. MK Stunt, pojď! Jinak něco málo k Markovi, jeho motorka je Triumph Daytona 675. Jezdí stunty nějaké 4 roky, ale předtím jezdil už hodně dlouho. Je to vícemistr České republiky a 10krát ve světě. Je to nově YouTuber, což mimochodem je i Václav Oslaslatinský, kterého můžete vidět v Bavoráku tam za ním. A vlastně Marek je takový specialista, celou zimu teďka strávil ve Španělsku, aby nevypadl, aby mohl trénovat a byl relativně v teple. Marek zatím si zahřívá gumy, dělá nějaké základy, nějaké driftingy, ano, a máme tady wheelie, standing, bez nohu, moc pěkné. Jinak Marek má hodně přeupravenou tu motorku, s tímhle už by nemohl moc do provozu, samozřejmě klasika pro stuntery, padáky, ale